Dobre, takže ľudia už o chvíľku začne ten Mindtrix SMP. Ja som hovoril pravidla v tom šorte a tak proste nemôže sa tu zabíjať, ničiť stavby a také veci. O chvíľku to začne. Maty, poď bližšie. Počkaj tu, dobre. Ja nebudem hovoriť, nič sa vám poviem. Takže čaute ľudia, už sme na modovanom Mindtrixe a snažme sa prežiť. Ideme zabiť šerifku. Ide sa ťažiť drevo. Myslíte si, že toto bude najsledovanejší Minecraft server na československej scéne? Yes, wow, no, kill the crab. Zabi toho zmrda. Zabi ho. Ale on mi žere tie. Hovorím, že ma môžete volať Peťo, sprostý ste už. Ale ja chcem Peťa volať Petrizir, to je také formálne. Ja mám tak môžete Petrizir. Dungeon now loading, oh hell no. Ajaj. Že sa tak ani nestane. Haló? To minima hitol. Chceš to dať do sťažnosti? Čítal si pravidlá? Nečítal. Matrix to ide dať do sťažnosti. Taký kreter má... Matrix, daj to do sťažnosti. A to kde tu sú? Čak, diguj dole doslova 3-4. Diguj. Plesíbajú, ty Diguj dole. Peťo má doslova full stone armor za Tak nepreklikujte sa. Takže ľudia sa idem pozrieť, čo sa to dá vykraftiť. Nič také. Čo ti dáva, tu je bumerang? Tak to potom vyskúšam. No ty si bol chyba. Však ja viem. Na koho mám otestovať môj nový bumerang? Nikto sa nevie. Jak sa nebola. Bumerang! Majnorko! Chytaj! Majnorko. Ida, ale hovorte prezývkami, viete aká to je bolesť vystrihávať? Fr. YouTuber poznajú. Je môj Budete sa bumerang. strihať za nás. On mi myslel, ja som ho späť nechytil, ja ho nemám. Kde mi Každý, dopadol? kto má... Nehovorte, že sme na ostrove. Každý, kto mi povie menom, no tak si to bude strihať sám tú časť. Petrizir, chytaj bumerang. Je teplo. Tu máš Počkaj, raz, kaďa máš ten boomerang, prosím ťa? Čak on si ho vykraftil. To je jak sa kraft. Korálové reefy. Crafting recipe. A Frosty dostal. Bory ty! Jeda, kamo! Dimitri! Matrix, daj mi trochu kameňov, ne? Ja nikomu o tom nehovorte ľudia, ale tam vzadu je pyramída. Chceš sa dotknúť toho boomeranga? Dá sa craftiť aj kamenný bumerang? Nedá sa to, ja to chcem. Vieš, že my sme to... Teraz taká sťažnosť. A ja idem ďalej. A ty si to všetko zobral? Čo ty robíš? Tak to si nemal. Doroti, to sa vie ponoriť? 3 minútami. Nechoď so mnou. Ja sa udusím. A to je hovno, tu nič není, Dominik, chod seriózne. dobrať hen tam toto. Tam bol niekde taký building podvodný, také niečo jak toto. Ty tam choď, prečo ja? Veď ja hovado hnusné, pozeraj. Takže ty? On má bumerang. A môže sa brať No to si teda vlastné trafi. veci. Však vlastne môžu, ne? Čo je Ale za... ne. Kradnúť sa nemôže, Bráško. Ale nie, Peťo, ty si zabil toho pillagera. Neberte mi, ja mám full stone. Dobre, ja už musím Sme to odísť. zabiť Rodný. Vráťte mi veci a ja už... Tak ja som ti ich pobral, Dobre, full stone. Dominik, poď za mnou. Ale neprekrikujte sa, prosím vás. Dominik, choď. Nepamätám si čo. Dobre, my už ideme na vlastný kol. Generácia model be like. Vidíš to? Vidíš to? Čo ti dáva tu? Jak sa to bude? Tak to vidí. On sa nasral. A ja som to na diaľku. No super, nič z toho nepadlo. A tu je potopená loď. Jaj? Ale tak toto je nejaké modovanie. Mám music disk a veľa papierov. A to čo je, Doroti? Tu je ten žralok. Možno je neškodný. To si fakt, že nedá. Ale pozri to, čo je za veľké hovno toto? WTF, to čo je? To čo bolo?
Super, nejaká opäť sračka ma zabíja, to môžem srač. Minorko, čau. Dobre, poďme tam. Tak už do tej vody už nepôjdeme. Poď, ale musíme ísť rýchlo preč, To čo je? To čo tam Minorko fatí? Jaký epic fight? Mňa to zabije, to čo je? Tu je free wood, ale ne. To ti dáva táto sračka, zabýva Minorka. To čo tu je? Miezne ty chuj. What the fuck, to jak skáče, on je postihnutý. Ona zadúpava. Zasier na to oka na... Jaké máš súradky? Ja. Máme mláko. No ale kde si? To čo je? Poďme si teraz nájsť niekde nový ostrov, kde môžeme mať aj dom. To čo je? To sú mimozemšťania? What the fuck? A tu je nejaký ostrov, konečne, ale nevyzerá moc dobre. Nechuť tam. Čo je? Nechuť tam. Dobre, to radšej serme na celý mimozemšťanov. Poď späť, ja som mimo vypadol. Počkaj, prečo si padol? Ne, oni sú tu! Tu sú Skywendy. Konečne nejaký ostrov, vyskúšam to zatiaľ prežiť. Snap. Tu sú rybičky. Pol Hunger Baru, super, asi to musím vypiecť. Hlavové jazero, takže screenshot. Trhlina, aha, v doreti je tam voda. Nevadí, aj tak tam vyskúšam ísť. Vykraftnem si dvere. Nice, tu je jaskyňa. What the fuck? Ja ti dám taký líf, čo si myslíš o sebe, Gregor, no? Vypečem si mojich neuveriteľných 13 ironov. Ak som o to, môžem si vyskúšať môj nový meč. Ďakujem. Tieto rukavice dávajú plus 0,5 damage, vyskúšam ich. Dorči, kde sa dávajú?
skúsim toto. OMG, nice! Čo ti dáva? Oni tu dali toho moba Gver, toho z Voltov. Škoda, že nevyhral. O diamanty! Budem asi prvý, ktorý ich budem mať. No nie asi, ale určite. Idem si spraviť ironový pickaxe. Toto sa dá hádzať. Už 200 damage? 4,5 x 2 je 9. To je nejaké OP. Škoda, že som to omylom nenatáčal, ale ja som hodil ten spír, alebo čo to je do zombika, ono sa to odrazilo do mňa a ja som sám seba zabil, normálne do chatu napísal to mini was slain by Tominy. Aha, takže super. Stonový bumerang tu je v tej hre, že sa nekrafti len tak. On vybuchne tak rýchlo, keď mu dám hity. Nechoď hore. Je tam veľa zombie. Ja ho zabijam takto. Počkej, však ja ho takto zabijam. To má troška viacej jav. A to sa trafiť jeho. Si hitol mňa, ne toho zombika. Tak ja viem. No, hovno s ňou šalží. Dobre, už môžeš vyhrať. Ale nie. Jau. Povedz mi, prečo zasraný skeleton dáva 3 hápka dole? Však ja som ti hovoril, že tu ostaň. Nechoď hore. Kámo, si nahádnu. Super, ale tak mal si ma počúvať, teraz chceš odo mňa, aby som išiel pre svoje veci, keď mám 1,5 hápka, nebudem. Lebo ja som ti to hovoril, a čo, tak už sa to stalo. Kebyže vtedy s tým diamantom neskapem, to bola taká veľká jaskyňa, som možno mal už asi tak 20 diamantov, ja nedirekt. Musíš trepať to isté, kebyže neskapeš, keby ma počúvaš. Jaký reč. Konečne je už ráno, oni sa nechceli vyspať. Oni myslím tým Minorka, Gregora a Matrixa, lebo majú proste, neviem prečo nechceli. Mám pol hápka, ani neviem čo mám vypil. Si retard? Bože, super. Dobrý teammate. Ja to sa na ňoho nasral iba kvôli tomu, že ty keď máš 10 smrti, vlastne máš iba na jeden deň, lebo Minorko sa to snaží mať veľmi realistické, to preto tu dáva aj ten simple. Toto je Peťová Dimitriho Beska. Neviem, možno sa k ním pridáme niekedy, čo ja viem, ale proste tuto mám tie veci, čo mám na tých, vtedy zabijem, tak si idem pre ne. Ja som našiel melóny. Už som späť v tej jaskyni, dúfam, že tentokrát neskapem. Skeleton, super, má enchantovaný luk. On má na ňom asi power 5? Vtedy tam bola... Ja to Mini! Prečo si skápal? Aké nečakané, že na mňa pôjde skeleton, ktorý má power 5. To čo je? Na mňa sa rozfeštila nejaká sračka žutá. Normálne ona mi skočila do oka a nejaký sopel mi utrela.
do hlavy. No Brosky to sa volá, že moč. Možno to bola aj tuhá šťanka, ja neviem čo to bolo. To je super. Šťanka. Nie! Ale chápeš, že to není ani tuhé, ono je to ešte To Gregor, ja... Čo to treba? Dúfam, že si nebral ničo odtedy. Boli, prosím ťa, Dimitri, ty zober jak si robil tú postel. farmu, prosím ťa, to si jak debil urobil. Čo to sú za Taká zvuky? štartovacia. Čo nada? Pošol nachuj! Ten server si možno kúpiť. Ale ono ide od... Kamoty budú... Ale počkaj, však ja ešte dorábam to jedličko. Mohli akože by sme Či ty ho ešte spať solíš? reálne Či ty ho ešte solíš to jedlo? Ja ťa vysol. Dimitri, kde už si? Ale však čo robíš, však poď na tú bejsku. No už sa vidím, Ja ko neviem, beží. ja som dostal taký jumpscare, ja som sa joinul a vedla mňa pohneď horiacim Môžete skôr. všetci dôjsť na tú bejsku a dať si sem spawn Peťo, point. som tu. Á, tuto sú. Prečo tá voda nejde dole? Minus 20, minus 75. A však tam je iba jeho dom. 930? A minus Dimitri, potom tu máš 75. drevený blok, ten si vyťaž. Ja vám Počkaj, vy rozhodím, ste retardi, čo tu Daj mi robíte? prosím už spustu vodu. Nebudeme bývať náhodou na tom ostrove tu? Máš, toto je zatiaľ tvoje share jedla, lebo zatiaľ som viacej nevyprodukoval. Poďme už preskúmať tú jaskyňu, kde som skapal. Dobre, ale Prečo však ty už oni ste dojdú hore? s diamantami, urobíme si Nejsem. veci. Počkaj, však ja ich Však vidím. tá voda Robíme sa si tu veci a ja ťa nebuduje. postavím veci. To je hovno celý Mindtrix. Ale Peťo, však Ale poď. Peťo, nedurdí sa, čo ti ten Mindtrix spraví. Tak ja Čiže vás idem savenúť, Peťo. Bumerang! Nerob srajdy. Tu je taká jama. Á, bumerang ma následuje! To je jazvec. Pomoc! To je oni húbky. Počkaj, ako to? Ne, Tu som. Ty debil, ty si ma do toho hodil. tam ešte raz. Peťo je impostorom, použil venty náhlasného. Bez 3, 2... Ináč vieš, že ty si vedel šprintiť, akože... Ja neviem už šprintiť, ja už neviem. Ale poď stadiaľ to doriť. Nerob sračky, reálne my tu všetci robíme niečo a ty tu všetko... To aký retard robil túto farmu? Počkaj, tá farma už je... Chápeš, to si nemáš harvest- ničiť. Kde si harvestoval všetky tvoje jedla? Počkaj, ale nerob. Ja to budem harvestovať, ja sa o to budem starať. Čo robíš? A kade chceš výjsť do ryti? Chápeš, však to si potom vykopeš, ja to potom ešte zlepším, ale poďte sem, ja vám dám jedla. Požiadaj, že to si ty robil? Tak to aj dopadlo. Daj jedlo. Jak sa robia tie farmy. Tu som. Mucha! A villager, tento trader modrý. Tam nič nemá. No chlapci, Modrý poďte za mnou, poďte dovnútra. Poďme tam taký mini. Bože môj, ale... Ale ja nemám Majera. Oni ma zabijú ti hlavu. Čo robíš? Ale prečo nemôžeš robiť normálne veci? Chlapci, pozrite na to. Poďte dovnútra hneď teraz, je to Fakt za chvíľu zabijem. A mám... Takže fakt ho asi zabite. Dostával tento dom. Posielam 30 sekundovú hlasovku. Dobre, Prečo ten dom nemá strechu? Kto to dizajnoval? Ty si tu ani nehraj. počkaj, ja skraftujem.
taká to drzo, že si mi dal iba jeden. Ja Hoďte mi ti ich to... naspäť. Dajte mi ich naspäť. Dajte mi ich naspäť tie diamanty. Daj mi to na... Ešte ten jeden. Skráti nám všetko. Ale nemôžem, však vonku on zomre. Termopán. Poď naspäť. Poď dovnútra. Si ma puchol! Ale nie ja! Spawn point, dajte si spawn point a Už poďte. máme. Zatvorte tie sprosté dvere. Idem spať, vy livnite to, ja idem spať. A tam je nejaké monštrum! Čo tam je? Už idú zombíci. Čo tam je? Nesmrdia. Čo to je? Či to je nejaký Enderman? Serte na to, prečte mi to. Ty čo je? On má nejaký pulsger na hlave, vidíte to? Má vyrážky. Dávaj. To čo Čo tu je? je? Ale livnite to do rytišek, ja idem Dobre. spať. A nemôžeme spať? Tak však to livnite. Ja idem spať. Nemôžeš si tam monštra, ty krety blbý. Tak ja idem na nich. Ne, Ale bože, No, mám tu spam point, čo sa stane, aj keby som skápala? nič nerob reálne. Dimitri, Počkaj, oni už odchádzajú. Ja to idem spantrikovať. Dimitri, uhni, idem na to. Dobre, ja nechoď. Ale idem. Ja vás, kamo, ja ich zabijem. Ja ich normálne zabijem. Ja idem disconnected tu serem a on tam niečo chce robiť ten red. Ja idem na to, Peťo. To je kreten. On ani Poď sem. armor nemá. Poď sem, Kreten. poď sem. Ale čo robíte? Ja nič, ja som to lívo. Aha, zabil som ho. No like. Počkaj, on ho za... Ja tak mám zabiť, Zabil som alebo ho, tak oni slabí, aha. Tak sa zabiť. Čo robí s tou nohou? Tohto sme sa bali, hej. Nerob. Čakajte, ideme kalkulovať, máme 41 diamant. Už nerob, už to na nič. Už nerob, už to na nič. Zober si tie vanusné veci. Bože, keď budem na 10 smrť, môžem dať na teba včas. Sta, uhni! Nehituj ho! Ja ho zabijem. Si spravím zbranie. No počkaj, či vydržíš jednu strelu lukom, hej? Dáme taký test. Pozor. Ne? To si nevydržal. Toto je bolesť. Ale dobre, už ťa nebudem zabíjať, keď nebudeš robiť sráčky. No, nie. Už nerob, už to na nič. Dobre, počúvajte. Počúvajte, sme v týme 4. Každému spravím chestplate. Spravím nám boty, chlapci. Spravím nám boty. Prečo máš moc výkez? Dobre, chlapci, že Spravím nám boty. No, Peťo, mne dajú proste, daj každému diamanty, koľko vychádza a oni si z toho urobia čo chcú. OK. Reálne počkaj, rozdiel to na 4 proste a... Máte jeden štít, druhý. Ale ja mám štít. Dobre. Však som ti jeden drop, má 2. Dignorátor. Dobre, jeden diamant Ja bude idem pozbierať navyše. farmu. zbiera. Počkaj, dajte mi ten bumerák, ono sa to s ním ide pozbierať. Počkaj, Nerobte! Čo to? Ja vás bijem. Čo robíš? Daj mi ten bumerák.
To som ti vlastne naozaj dal. Hej, Dimitri, Ty debil. poďte sem. Po jednom, do rady. No, Do rady. Ide prvý, Dimitri druhý a prvý choď. Nero! Prvý choď. Zabij ho. Ja ho budem zabíjať do nekonečna, ja prísť. No dobre. Nero. Fuck, ja som išiel spať. Nero, prosím. Ne. Dobre, teraz ho zabite ho, hneď teraz ho zabite. Ne, nezabíjaj ho. Daj tam tú posteľ. Už ja som omylom nenahrával, ale stalo sa to, že proste ja už som mal 10 smrti, takže už som mal dostať ban na jeden deň, lenže Majnorko sa rozhodol, že radšej to dá na 20 dní, že každých 10 dní, lenže začína to od 20, lebo na začiatku budeš skapínať, lebo nemáš také dobré veci. A zatiaľ som sa presunul radšej k týmu Majnorkovi, Matrixovi a Gregorovi. Čo to mene? Matrix, ty vieš, že je táto... Dobre, takže... Neviem. Dumerať, no. Dobre, počúvajte ma. Robíte to, čo som vám povedal? Ne, ešte. Bojujeme s tornádami zase. Jaj, to sú tí oni, jaj, viem, dobre. To mini si dať respawn point. Niekde ho si dať. Poďme urobiť double chest, podajme tam všetky dobré veci. Vieš čo, mňa sa to totálne seklo. Už sa mi dá seklo. Počkám, to seklo. To portuje späť? Čo to doríti, že genetic anomaly? Ja tu hitujem ovce, lenže ju to nehituje. A sa musím rečovať. Prečo? Totálne sa mi nedá ohýbať, no, takže tým si. Aj to pozriem. Zabijem tú čiernu ovcu iba. Poď robím backpack. Robím to. Stávam taký pekný cute dom, na zatiaľ to bude stačiť. Nice. No to naša velička vôbec nebola predtým. Je ráno dnes. Hej Majnorko, Dobre, tak ja sa vrám. Hej Majnorko, ak som vyskúšal napísať Matimu cez Minecraft, že či nebudeme zase v týme, reálne, že či pôjde, ale ne, však to bol len pre mňa, ja nebudem s ním, lenže len to chcem vyskúšať, čo napíše. Ok. Čo vidí? Napísal si mu, že to bol iba prank? To mi niekedy sa najzá Majnorkom. Ale ja robím zle. Čo? Nezmizlo vám náhodou 26 diamantov? Nie, prečo? To mi niečo písal, lebo zase chce byť v našom týme, aj keď pred chvíľou chcel, aby sme dostali ban. Spravil. Si nám ukradol 26 diamantov? Čo spravil? On ti napísal, že nebudeme v týme, ukradol som im 26 napísal do diamantov? Whisperu. A on ti čo ti tam napísal? Ja ti len vracam to, čo si urobil ty, ja len snitchom. Tak reálne som nachytal. Ja som im to len tak zo srandy povedal, že hej, len tak zo srandy mi napíšem, že chcem byť s ním týme, že čo odpíšem.
No však a čo som ti mal odpísať, že áno. Keď sa mi to bude vrácať, že či ťa to môže hitnúť, choď predo mňa. No už tak to funguje, buď. Ale ne, však teba to nehitlo, čakaj. Choď predo Dal mňa. sa to na dole. Aha. Ne, Není pravda, nie ste tu. Mám ti to screenshotnúť? Takže predsa len je to tajná bejska, keď ste si to nevšimli. Jaj! Kde to je? Aha, to Bože môj. Počúvajte, každý bude mať jednu kabínu v týchto stromoch. Tu je ale jedna. ne, všetci spoločne. Ja mám túto Tak variant kabinu. tak na dve kabiny. Tak daj mi to na jedno. Aha, to takto je, že každý jedný strom, tak to je dobre. Čo ti dával, toto je aj pekné. Nice. Tak dobere túto. Taký mini domček. Ale je Ja to si beriem tajne, tú strednú. ja som si to nevšimol. Ja si beriem túto. Ináč, Minerko, poď ku mne, ja ti dám A Matrix, postel. ja si beriem túto. Ne, ja už som si ju zobral. Matrix, vyber si, že kde chceš mať toto. Ja už tu mám Vyber si, že respawn kde chceš point. mať, okna. Tu máš tu postel, Sem chcete mať okna, tuto chcem mať také jedno, tuto chcem mať triple okna. Vyťaž všetky diery. A to mini pôjdeš ešte naťažiť, prosím, piesok chceš mať, povedz mi. Vyber si, ako chceš mať. Ja by som... Ne. Počkaj, ja Ale sa máš, môžem na to počkaj, aby som povedať, si aké je to robil tajné, rovno že takéto ešte sklenenú môžem stenu, povedať. takúto sklenenú stenu celé, aby že tuto na toto mám dýhlo. Ja, počkaj, od jedna bude Počkaj, ja sa ti nejak skočím veľmi, po to drevo bude. ešte. Lebo ja som mal taký dizajn, že to drevo, po ktorom chodíš, musí byť tmavší ako tvoje steny, tak ja ti naťažím ešte džunglové drevo. Kamo, no to není moc vidieť. Mám 50 džunglového dreva. To je pekné, to je Wither King? To čo, Dory pýtaj? To kto je Wither King? A jedna už horí! Zhebla jedna, vidíš? A bafu jeden si idem podpaliť 200 tu rastinu. Tak zhor, ty krava, nechutná. Super, ja som to ani nestihol hitnúť, čak to sa nedá. Jak skapal? Tebe sa zhorili a vlastne ešte nemám. Prečo? Matrix, už to nerobte. Super, všetko horí, náš strom horí do... Náš? Áno, náš! Ja to Ja vidím. tu serem! Poďme si nájsť iné bývanie. Prečo náš? Ja nechcem, aby náš horil. Ja už horil si. Nezhorel môj armor. A nezhorel, armor nezhorel. Ne, armor Môžeme vziať nezhorel. veci a ideme si hľadať iný dom. Ale ne, to okolí. A však taký istý tam, veď tam máš, jaký vysoký tunak máš. Len tunak dúfam, že nezačne nič horieť. Náš nehorí už. Nezhorel môj diamantový krompáč. Náš už prestav horieť, môžeme to nechať. Ale hovno, ja to serem. Nemôžeme. Tominy, presťahujeme sa, nebudem bývať veľa stromu, ktorý je na polku zhorený. Na polku zhorený strom a okolie stromu je zhorené celé. Dobre, to je mody, čo? No tak počkaj, Gakver, povedz mi tvoj Gmail. Ejo. A inak ja nahrávam Gakver Krok. Matrix, poď to dáš. Celú som ju podpalil, tú sračku. Vidíš, jak všade horí a typka neskapíme. Konečne. Konečne. Ale ne, nepresťahujme sa, je tu pohode. My ju môžeme Ale zase hovno. zasadiť, môžeme ju pestovať, áno, idem ju zasadiť. Zasadím. Som ťa nesadil. Už som ju zasadil, Matrix, vidíš toto? To je to. Zasadil pred niekoho dom, zasadil pred niekoho dom. Hej, Tak počkaj, Matrix. vyťažte to a zasadíme to pred niekoho dom. A horel mi diamond pickaxe. Uhorel ti diamond pickaxe? Hej. Tak ja ťa zapavím rovno celého. Gakver, musíš si nájsť, máš nainštalovaný Forge 1.20.4.7.4.0? Čo? Ešte nám je to... Jaká je reakcia, že čo?
Ale ne. No prečo mi horí? Prečo si vyvradil s bejskou, ty monštru? Matrix, ver mi, ideme. Nejdeme preč. Klikni na tento link a Mended, installer a inštaluj si Forge. Klikni na tento link a vyhráš free iPhone. Čo? Matrix 1, ty čo to ťahneš? No nerob! Ale to je najlepší. Neťaž to prosím, to bolo ústupné. Matrix, zastav ho! Ale nemôžeme ho zabiť. On ti ťaží barák. Ty kreten! Si skúpanul dole. Nerob to! Ale to mi nerobí, ja som low, ja mám 17 smrti. Ty kreten! Ja sa nedivím, že ťa zabili v tom tvojom týme, ty čurák. Kreten. Ja som taký idiot. Horí nám barák. Počkaj, Sa divíš, že ťa niekto zabil? Čo sa stalo? Nič, nám zhorel dom. Čo? Počkaj. Tak mi tam nemajú, ja horím! Ty hajzel. Tak mi tam nemajú čestky žiadne. Drž hubu. dobre, Dajme tam všetky. Ja som mŕtvy. Nezhorila nám postel, mám pocit. Iba pocit. Halo, nič tam. Sprievam 19 smrti, ďakujem. Horí nám celý dom. Zamrti? Matrix. Ďakujem, počkaj. Máme tu menší Daj mi incident, stream. ďakujem. Ja horím! No vždy, keď to tu celé podpalíš, je horiť, kama. Ja mám 17 smrti. Som veci už po tretíkrát si skúsi stratiť veci 3-krát, hej. A to není diamanty. Reálne by som kľudne radšej stratil tak diamantov ako všetky veci, lebo ja to chcem hrať viac tak zberateľsky, tak zábavno, nie o diamanty. Kľudne by som stratil radšej tak diamantov akože plný stack zberateľských zábavných vecičiek. To po tretíkrát, v prvom 3-krát som skapal, potom mám 19 smrti. Idem postaviť nový dom na inom strome, aby som potešil Minorka, keďže som ho omylom zabil. Ľudia, toto je veľmi nenápadné však. Dobre ľudia, takže ja už som dokončil tento dom, Matrix mi veľmi pomohol. Dobre, takže tuto hore je Minorková miestnosť, Minorková izba. Potom tuto v strede je Matrixová izba a úplne dole je moja izba, idem si to dať nejaké okna. Postavím tuto hore nejakú farmu, aby nám nedošlo jedlo. Vypal som ho. Táto farma je nejaká malá, tak ja urobím ešte jednu farmu dole.
konečne som to už dokončil. Dobre, takže ľudia, toto je už koniec tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo. Natočím aj viac videí z Mindtrix SMP, modovaného a tak, zatiaľ, čaute.